M-O-N-S-T-E-R. Monsters, monsters, yes we are. Hey, Vegas got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. And you're a finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Hej, zombíci, dá sa ísť pomalšie? Chúďatá zombíci potrebujú na chodbe vlastný pruh. Budem kandidovať na študentskú prezidentku a potom im pomôžem. Budem ti manažovať kampaň. Obed v jedálni chutí, ako máš, taj napravíš? Z mojich narodiek urobíš sviatok však. Každý odo mňa niečo chce. Hlavne, aby si nevyhrala. Táto reklama ti zvýši prieskumy o 50 bodov. Som Franky Steinová a chcela by som zlepšiť Monster High. Áno, ani ja neznášam jedlo v jedálni. Áno, poznám pocity vlkodlakov pri splne. Ale to, čo mi najviac zo všetkého trhá žily, je osočovanie zombíkov. Poďme si po nejaké hlasy. Franky! Neznášam vlkodlakov, neznášam zombíkov. Je čas na čerstvý Vánok, teda mňa. To nie je všetko. Zväčším tiež parkovisko. Kandidujem, lebo zombíci potrebujú cez niekoho prehovoriť. Nezabudni zákaz Deň pred sklepom. Mali by ste si vypočuť niekoho, kto zažil krivdu na vlastnej koži. Slow-mo. Chudáč. Buká mi srdce. Alergia. Stojím za Slow-movom. Ak aj vy, tak viete, koho máte voliť. Čože? Slow-mo? Všetkým mojim voličom som odporúčila voliť Slow-mova. Je pravým hlasom zombíkov. Franky, konala si správne. Takže z mojich narodiek urobíš sviatok však.